Dankeschön. Ty tyrolský Alpán, kde je krásny svet, bývala tam žena, aký si medzinie. A tá žena mala jedného muža, ľúbila ho veľmi, jak jedna rúža. A ideme, hú! Ani im nechýbal, tak toto bolo, a preto im mnoho ľudí závidelo. Ľudia netušili, že nie sú sami, chovali tiež kozu, s problémami. A tá stará koza nedala im spať, lebo za ňou chodil susedojedca. A ideme aj vzadu! Výborne, môžete aj zatlieskať. Dankeschön, meine Damen und Herren. Das ist von Herod Bent. Jawohl, ein Atebent. Ah, Dietrich von Vogel. Jako si to povedal, som aj zabudol svoje meno od strachu. Vogel, weiter. Das ist meine. Jawohl, dankeschön. Vážení priatelia, možno ste spoznali. A teraz to vyjde. Stanka Repku, nového člena skupiny Atebent. Myslím, že Adama Tuturu netreba nejako extra predstavovať. Dámy a páni, no a teraz klobúky dole. Klobúky dole, pretože, Janko, môžeme si zavolať našu sympatickú kolegyňu. Na nič iné nečakáme. Aspoň tuto my chlapi, ne? Ale chlapi, máte smolu, lebo má strašne dlhú sukňu. Priatelia, my ideme odtiaľto zo slovenského grobu, viete až kam? Do Žiliny. Takže poďme, priatelia, pri Žiline!